Dobrý deň, my vás vítame u ďalšieho videa so Samom z Counter-Strike 2. Ahojte. Dneska ideme znova robiť tie salta s bombou, ale na Dust 2 mape. Takže ideme už dať bombu. Dobre, Samo dáva bombu a my ideme rýchlo. Poď sem. Idem rýchlo. Poď. Keby dáčo, no to není na obyčajné Dust 2, len toto je workshop mapa. Ideme. Ja som urobil riadne salto. Ja nie. Nie? To bolo riadne salto. Ty si prežil? Nie? Dobre, vezmem si ešte na nich guľomet. To na palety, ja idem dať bombu. Aha. Ja si vezmem výbušný granát. Kde je? Tam bol. Po mne začal útočiť. Počkaj, ja ešte nie som ani hore? Nechaj to. Riadne. Bež. Bežím rýchlo. Streľaj, utekaj, au. Máš bombu, to je hlavné. Hej, ja ti ju dám. Či? Jaj, teba dali. Daj bombu. Pomaly. Je na našom spawne a druhý ide tiež. Si ma oslepil, fajne. Ja som sa seba. Nie, oni sú v nase. Oni ma minuli zabili takto. I mne sa to nepodarilo skočiť. Kde? Ja som prežil. Počkaj, skúsime dať no scope botovi. Prosím, že sa mi to vydarí. Kde je? On zmizol. Som ho ani netrafil. Dobre, tak idem aspoň natáčať. Takto. Ide tu. Tutou uličkou. Dvaja tu sú. Strieľaj okolo nôh. Dvoja? Počkaj, už to bude. Ale aký si presný ten bot. Teba o stenu hodilo. Na Ačko či na Bčko ideme teraz? Ja už som na Ačko. Ja som ho netrafil. Daj bombu, máš. Idem už za tebou. Počkaj, skúsim ti ju nejako hodiť. Zas mi, že sa trafím. Kamo! Nie. Kamo, si to nás kompletne. Manuálne musíš. Ja teraz skúsim stáďal skočiť. Či som dostal? Aha. Je tu táďal. Dobre, nevadí, skoč. To bolo dobré salto. Dobre, a toho jedného necháme. Nezabij. Ale on mňa. Ja viem. Lebo som to chcel preskočiť, ale sa mi to nepodarilo. Lebo aby som mu zase veľa neodbil, aby si ho mohol aj potom ty nahitovať. Počkaj, ja mu tu dám dymovnicu, nech sa nepozerá. Tak a skryjeme sa do dymovnice. Čo on ma aj tak trafí? Chápeš, cez dymovnicu. Dobre, ja chcem zdržať. On tam už ide. Za chvíľku. A všimol si, že boti stoja, keď prebijajú? Hej, za mnou. Asi, aby najlepšie prebili, v najlepšej kvalite. Prečo mi nejde? Ja chcem posledné kolo. Aha. Prečo mi nejde hýbať? Tak toto je koniec videa, dúfame, že sa vám páčilo a my sa vidíme v ďalšieho videa. Tak dovidenia. Dovidenia.